unforgettable. Mm-mm. 아무 신경을. 응. 잘 마치카. 아, 마치카. 오케이. 아, 아, 저 말은. 에이, 고소. 데빌리. 고메. Počuj, Mati, ja by som sa rád s tebou. Tomáš. Daj mi to, ja nedám, aby si to potom vygrcala, ale toto nie je eko, Maťka, toto nie je eko. Hej, čo robíš? Ty čo si frajer, veď spolu nechodíte, tak sa ukludni už. No tak chlapci, halo. Kučera, a ako si to myslel s tým grcaním? Á, veď sranda. Áno, hej, sranda. No tak! Martinka, ty nám k tomu nechceš nič povedať? Nie. No, povedzme si takto, že v dnešnej dobe každá chce byť modelka, lenže nie každá na to má. Poď. Zabudla si tu chlebík? Chlapci! Maťka, ukáž za dobu. No tak páni. Chlapci, poďte sem. Môj. Padaj! Prepáč, že som ti neveril. Ja chápem, že spolu nemôžeme byť a tak, len nemôžem ťa v tom nechať. To tajomstvo si necháme pre seba. Dobre. Už si vašim povedal, že nie sme spolu? Áno. A čo si im povedal? No, že si našla iného. Tak to je perfektné. Najprv tvoj dedo urobil štetku z mojej mami a teraz ty zo mňa. Díky. Vieš čoho grciam? Z celej vašej rodiny grciam. To kvôli nej je mama na liekoch a ja mám bulimiu. Posrali sa nám úplne život. A ešte sa mi to aj ukazuješ na oči.